Takto, neviem, či toto presne... Ja takto poviem. Feministky sú veľmi citlivé. Naozaj, to pozor na to. Na to si dávajte pozor, keď prídete náhodou do nejakého pracovno-právneho styku. Čo spravedla, aby sme neskúšali žartovať. Nie, lebo oni sú veľmi citlivé, ale sú aj také zlostnice. Oni sú trošku aj také jedovaté. Bože, čo ja schytám teraz. A môžeš to, menovať? To už sa bojím, potom zás pôjdem na manikúru. Nie, to už nebudem. Ale pamätám si, že ma raz pozvali mailom na nejakú takú feministickú akciu a ja som sa naozaj veľmi zdvorilo a slušne ospravedlnila, že teda nemôžem prísť. V zápätí mi prišiel, ale vážne v zápätí mail tohto znenia. Vážená pani Vacvalová, a keby ženy mali chvosty, boli chlpaté a jedli granule, prišli by ste? To hovorili o chlapoch alebo o zvieratách? To bola jasná narážka, že zvieratá áno, ale že na ženské tieto nechodím. Tak len odkazujem do dodatočne. Dúfam, prišla by som. To som sa chcel opýtať, že dúfam, že si odpísala, že áno. No však... Ženy, chlpaté ženy aj sú niekto, no nič. Všetci vieme, že feministky majú v mnohom pravdu. Hej. Áno, majú v mnohom pravdu, ale prečo sú také zlostné? Že sú zlostné? Zlostné, sú také pajedlé, fúcu. Vieš. Olga až zabehol. Ja občas vyjdem aj z kanálu, Olga. Ide o to, že keby oni používali vtip, tak ano. By to bolo všetko iné. Ano. Napríklad, ja si veľmi vážim dámu, ktorá povedala, keď je voľné miesto vedúceho pracovníka a uchádza sa o to žena a muž, tak žena to miesto dostane, keď je dvakrát lepšie ako ten muž. A dodala, ešte, že to nie je ťažké. Áno, alebo austrálska jedna feministka povedala svojmu premiérovi, viem presne, kedy pán premiér, vzdušine sa volá Scott Morrison, chce povedať niečo múdre. Keď jeho veta začína slovami. Ako povedala moja kolegyňa, novozelandská premiérka. Toto je feminizmus. Áno, to je aj s humorom, aj má to hlavu a petu. Dobre, no. Sme im dali.